A teraz vám ukážeme krčmu, v ktorej si to svoje pivo nájde naozaj asi každý. Drží totiž rekord v počte ponúkaných pív a nájdete tam všetko od horkých ležiakov až po napríklad višňové špeciály. A to bez ohľadu na to, či majú byť z Namíbie, Albánska či Čile. Tak schválne, tipnite si, koľko pív krčma s názvom Delirium Tremens dokopy ponúka. Na konci reportáže sa dozviete výsledok. Delirium Tremens nemôže stáť nikde inde ako v Belgicku. Pivnej veľmoci, s ktorou sa v počte pivovarov môžu porovnávať len 30-krát väčšie Spojené štáty. Krčmu nájdete v úzučkej uličke v centre Bruselu a vedie ju sympatický manažér Filip. Delirium Cafe is well known around the world because we have the most beers in the world. Ponuka Delirium Tremens je úplne neuveriteľná. Ich lístok je hrubý ako telefónny zoznam a každý rok pribúdajú ďalšie piva. Toto množstvo sa samozrejme nezmestí do žiadnej chladničky a priamo pod Delirium majú preto dlhočíznu pivnicu, kde pri 7-8 stupňoch všetky pivá skladujú. We have it in alphabetical order so that the barman can easily, come and pick up the beers. A po chvíľke hľadania našli dokonca aj jedno slovenské. Here you go. Hoci fliaž majú v Deliriu z 5 kontinentov a zvyše stovky krajín, aj podľa Filipa je najlepšie pivo čapované. Ani v tom preto nechce zaostať. We have 27 beers on tap and on the first floor we have another 10. Poďme už ale k sľúbenému rekordu. Delirium ho získalo v roku 2004, kedy malo pív takisto 2004. Dnes je to ale ešte viac. Today about 2,400. A na záver ešte vysvetlenie, prečo má krčma v logu rúžového slona. Keby bola na Slovensku, mala by totiž bielu myš. Belgičania to ale majú inak. When you drink too much, when you're an alcoholic, then you start seeing pink elephants. Z Bruselu Michal Kovačič, televízia Markíza.